surprise, motherfucker. Don't know the power of the dark side. Takže ja vás zdravím, vítajte pri Let's Play na hru Garry's Mod Prop Hunt. A práve sa ideme zmeniť na nejaký predmet, ale ešte si nie som istý na jaký. Asi to... Nie, fľaša. Chcem byť fľaša. Shit. No. Keby sme sa sem hodili. Nechám sa sem. A teraz vám poviem nejaké predbežné info. Takže server je 24/7 fan, prophunt, nejaký ohosystem.net. Ak si chcete so mnou zahrať, pridajte si ma na Steame, moje meno je Ektro, tieto dve hviezdičky. Dám ho do popisu videa, taktiež aj tento server. A teraz si počkáme. Dúfam, že nás nikto nenájde. Niekto zavrel dvere, no. No. No mne sa zdá, že by som mohol byť aj celkom dobre schovaný. No. No, koľko nám ostáva do konca? 2 minúty. Dobre, super. A plánujem ako za špeciál za 20 odberov. Keď budem mať 20 odberov, plánujem špeciál na livestream z Garry's Modu, nejaký prop hunt, môžem si zahrať s fanúšikmi. Táto tak plánujem ako... No. Shit, tak ten ma dostal teraz. Do prdele, to som nečakal, že vypustí na mňa raketu. Shit. Škoda, nevadí, no. A mňa baví táto hra. Nie je drahá. Neviem, nejak 9 eur stála na Steame. Neviem, koľko teraz stojí. Dúfam, že ma bude dobre počuť. Dobre, takže teraz som Hunter. No, zatiaľ som nikoho nezabil. Nevadí. Koľko? 20 sekúnd? To je veľa. Pozrieme si tabulku, koho tu mám. Neviem, aký to je. Je to nejaký zahraničný server, takže tu by asi ani Slováci a Češi moc nie sú. No, dobre. Takže ideme na to. Dáme si... Čo to je za zbraň? SMG. A... Aha, on to berie, ja som myslel, že sa to hýbe. Tak ho zabil. Ale keď sa to dá zdvihnúť... Tak by to... Mal byť normálny predmet. Nemohol by to byť hráč, ale tu už to vyzerá, že tu nikto nie je. Aspoň si myslím. Dobre. OK. Sama krv. Fúha, brutálna mapa. What? To bol akože koniec? Dobre, nevadí, rýchlo sa musím stade to odpratať, tu je podstatne veľa. Ne, zmizni, rýchlo, utek. Tu nie, oni tam strieľajú, oni sú vybití. Stôl? Shit, to ešte väčšia vec nemôžem byť. Kurňa! Rýchlo premeň sa. What the fuck? Ježišmária, to je blbosť. Ty vole. Teraz... Blbá mapa to je. A ten sa tu dobre schoval. Sa premenil za džbán. Prázdny džbán. OK.
No, napája sa tu nejakí sami Švédi, takže to bude asi švédsky server. No, ale ty mi tu nekecaj, tam buď tíško pekne krásne, ja si ťa tu vypnem. Voice enable, takto. Apply a teraz mi tu kecať už nebudeš. Mehehe. Tak to má byť akože čo? Nejaká lampa? Alebo čo to je? Pozrieme sa, kto ešte žije. Nejaké džbány tu žijú. Same džbány. OK, 2 minúty si musíme počkať. Tu by sa dobre dalo skryť. Čo je toto? Neviem, či ho no, už ho našli. Teraz ho už len zabiť. To je bude problém. Alebo sú takí kyľaví. Kde sa schová? No tak tu je v pasci to. Tu sa moc neschová. On sa im stratil, hej? Ježiš, jak sa tam dostal? A kde je vlastne? Že by vybehol von? Oni ho nevedia trafiť. Teraz je v pasi. Teraz mu dali, zavreli dvere. No dobre, zabili ho, okej. Ešte Kidopy. No ja ho nenajdu, lebo ten džban je taký presmitný. Keby tam nebola tá nálepka na tom džbane, tak ho ani nenajdu v podstate. A tu by ho mali nájsť, preboha, však to vidno. Oni ho nenajdu. 30 sekúnd. Dvakrát som zomrel. No, nič moc vám poviem. Kidopy, pozrieme si Kidopyho. 1 kill, 1-krát zomrel. Jeho, oni sú takí slepí. Ježišmária, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. On je slepý, on si ho nevšimol. Takže čo sme my teraz? Hunter, hej? Dobre, Hunter sme. Teraz musíme nájsť nejaký predmet. Predtým sme boli Hunter len chvíľočku a to nič také nebolo. 18 sekúnd, 15. OK, takže teraz by sme mohli zabiť koho. Silence, I kill you. What the fuck is that? Kurňata, ja som iný creepel. Ja ťa chcem zabiť, čo to je? Dobre. Čak ma neblokuj, do prdele, kde sa schoval ten creepel. To je v ríti. Ale do prdele, som myslel, že som ho zabil. Tu nikto. Shit. Ale. To nie všetci po ňom. Ale. Boha, to sa nedá trafiť. Ešte tak divne, mám veľkú senzitivitu. Mouse. Veľká.
Oh. Mala by lepšie, lebo som mal strašne veľkú. Na 10. Čakaj, ja nechcem streliť pravým. No dobre. Auto, ne, ja nechcem byť auto. Nechcem byť auto. Of the dark side. You don't know the power of the dark side. No nič mi iné neostáva. To je blbosť. Dark side. Ale veď ja letím. Oni ma nezabili? Čo? To čo je toto? Oni ma nezabili? Ale by som chcel vidieť, jak vyzerám. Ty, ale ja sa hýbem. No. Gravity killet. Zabila ma gravitácia. Boha Máriu. Ježiši. Máme 3 umrtia, no moc sa nám nedarí. Moc. Tak pozrieme si na ostatných. Ako sa im darí. Tak. Tento je lampa, tento je stôl. Lampa, stôl a tieto dva súdy. No tak jeden. No však už ho zabíte, jeho Máriuš. Žije len on a oni ho nevedia nájsť. No. No, minútu. Zatiaľ si niečo pozriem. Dúfam, že mi nedrbne mikrofón na zem. Okej, dobre. Dobre, veď už ho zabíte ten stôl. Streľaď ho, prosím. Áno. On ho strelil a nič. Čo je toto, že on do ňu strelil? Zabij ho. On do ňu strelil, ale... Tie prop majú aj životy, neviem, 3, 4 životy majú, takže nech treba streliť viacej. On do ňu strelil jeden náboj a išiel head. No veď, 5, 4, 3, 2, 1. Strel! What? Ale on nebol stôl. Či bol? Bol stôl. A ono zabil až keď bol koniec už. Mám najhoršie skore. No nie, že najhoršie, ale som posledný. A ja nie som rád, keď som posledný. 18, 17, 16, 15. No rýchlo. You are playing on... Áno. Oh, system, enjoy, stay. OK. Banáner. Koda.
No, to sú nejakí Švédi. Dobre. Prvé čo? Kontrolujeme tu na vecičky, ale máme už iba 80 HP. Dobre, to sa dá zobrať. Dobre, toto nič, ale HP už máme len 50. Fú, 10 HP, tak toto som dosral. By som už nemal vystreliť. Ja už sa bojím vystreliť. Veď, ale tu. Fú, 5 HP. Počkaj, tu boli 3 práčky. No. Ja už vystreliť nemôžem. Pozerám sa tu na, že či náhodou hore niečo isto bude. Budú niekde poskrývaní, ale to sa nedá nájsť. Hej, a ty? Áno, áno, super, dal som jedného. Yes. Super, takže dal som si 1 kill konečne. No zmizni, nezavadzaj, vole, rýchle sa tu niekde skryjem. No zavriem dvere. Ale ja nechcem byť toto. Tak. Radšej sa vám tak, aby som niečo videl. A tak to ostanem, no. No to som zvedavý som. Mám 85 HP. Strieľa do každej postele. Ale do prdele, zabil ma. Nevadí, ale aspoň sme si dali 1 kill. Super. Super, na takejto mape, čo nezistíte ani holý prd. Ale to som si všimol, že tu vôbec nikto nechodí. Dovnútra. A je tu niekto? Čakaj, ten bol auto. Ten nie bol, ale je auto. Ten je schovaný za vaňou a už len sú títo dva. Takže dáme si ešte posledné kolo a ukončíme si túto časť. Taká úvodná. Hej, som do neho strelil a nič. Puste. Ale by ma zajímalo, že kde našiel tú nádobu. A už ho zabil, takže ostáva jediný. A jak vedia, že je tu? Ale jak môže vedieť, že je tam, však to je cheater. Hej, presne, jak to mohol vedieť. No nevadí, dobre. Takže dáme si posledný. No dobre, za Huntera 15. Bude za 2 sekundy. 15. Teraz bude 10. Som zvedavý, kde sa schovali, to má... Všade sa väčšina sa schováva tam isto, kde predtým. No to sa moc ani nedá kde skryť. Dám si na pomoc toto a toto.
Čo vám drbe ľudia? To auto tu bolo odjak živa asi. Ale pozriem sa dnuka, lebo tento motor... Pozerám, no ale vyzerá to tu, že tu už... Nič nie je. Tam sa ani nedá ísť už. V kuse chodím sem, lebo sa mi v kuse nezdá, že by sem mohlo niečo byť. Dobre, nič. Tu nič, tu na... Pozerám. Nič. Hunter's Win, okej. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, zanechajte like, prípadne odber. Nie že prípadne, no. Podľa toho, ak sa vám videjko páčilo. Takže... Majte sa a čaute!